Ale to tak mi ešte vidno. Ale to je dobré, že moje sa dá ešte približiť. To je dobré, že moje sa dá ešte približiť. Tak dobre, ja mám vypnuté. Hej, vážne. Ide Iva! A tak bol napríklad, že som myslela, že prvýkrát. Myslela, že strašne píša. Z toho boli píša ľudia. Neboj. Neboj, prestane. Ja raz pôjdem skúsiť, že si zatočím hombálku. Ja ujdem. Vieš, aké to je, keď si zatočíš hombálku? Ja viem, to boli. Dobre, no, to. Moja To je...